Volám sa... Majerska, som rozvedená, mám dceru 15-ročnú, pracujem v zdravotníckej firme v sklade liekov. Bývam v Bratislave. Minútu si povedal. No, dlhšie nie, nech sa páči. Takže ja som Zuzana Dečkalová, Cádrová, žijem vo Zvolenie, fungujem sama pre seba, teraz som sa zbláznila, začala som študovať na Vysokej, mám dospelé dieťa a ekonomia. Dospelé koľko? Ekonomia samozrejme. Dospelé 19. Potom s radami, ako prežiť pubertu, obracajte sa na mňa. Než to má za sebou. Ďakujeme. Dotazy potom. Ľudka. Ja som Ľudka Barteková-Cibulová teraz. Tiež mám doma ešte 2 puberťákov, takže to už teraz prežívam momentálne. Koľko to má? 15 rokov chlapec, 17 rokov dievča. Robím 10 rokov vôbec nie ako vo fachu, ale vo firme s papiermi, čo som nikdy nechcela akože robiť, a čo už som si zvykla, že by tam dobrý, že som sa preorientovala na elektro a na tovar s potravinami. Bývame tu v Nitre momentálne, prežívame, no to, čo vy už máte možno všetci za sebou, že stávame, prerábame domček. Keď sme boli v septembri na stretávke, tak akurát nám robili krv a mali sme zatečený dom, ale teraz akože už je postrechou, už neprší, už kúrime vnútri, takže už je dobré, no a to je asi všetko ostatné. Dobre, nech sa páči ďalej. Takže ja sa volám Jana, stále malová, to znamená, že stále šťastne slobodná, toho času zase nezadaná. Pracujem... Čože? Dotazy potom. Pracujem stále v Tetrabanke, to už mám ako taký čiarový kód pomaly, už 10. rok tam učím. No a úspešne, lebo minulého roku som sa stala žabou z Petržky, takže už bývame oficiálne v Bratislave, kde aj pracujem tých 13 rokov už za sebou. To je asi všetko. Aj tak rozprávaš. Nech sa páči ďalej. Ja som Jana Zemanková, teda stále Zemanková, aj zostanem Zemankovou. Pracujem vo firme Bila, kde som vlastne nie je nakoľko, že mám 5-ročného syna. Pracujem teraz momentálne v Bratislave, som 3 roky, predtým som bola 11 rokov v Prahe, kde som robila teda tiež v úplne inom fachu v oblasti financií vo firme Bila. Teraz tam pracujem vlastne tak na tej istej pozícii tu na Bratislave, na Slovensku. Medzi tým som mala 2 roky nejakú pauzu, že som prestriedala oblasť, som robila bytovú výstavbu pre nejakú investičnú firmu, ale potom som sa vrátila k financiám. Neviem čo ešte, tak potom sa pýtajte. Dobre, ďakujeme pekne. To si písomné alebo aké? Nech sa páči pekne nahlas, ak sme počuli. Volám sa Eva, bývala som Zapuková, teraz som Matičíková, mám 4 dcery, najstaršia má 18, jedna dve majú 15, podnikám, mám vlastné chovateľské potreby, strihám psov a som spokojná. Aj manžela stríhaš? Aj manžela strihám, samozrejme. A mňa by sa Prosím vás, robíme kompletnú technickú predstavu. Keď máte 4